Vážený, vráťme sa k práci, dobre? Ďakujem. Tak, správne, ja som za, pretože ešte stále je otvorená otázka gastráčov. Bože, Húrka, už prestan s tými gastráčmi, stále by si iba žral. No, naša hviezda sa ozvala. Hviezda, čo už nebola, neviem ako dlho, v telke. No, teraz ma v poslednej dobe tak ako menej volajú. Lebo ťa už nechcú, ťa už nechcú. Čo by ma nechceli? Ale nechcú. Více mi stopolčaní v službách polície. No, možno si sa aj okúkala. Lebo to sa stalo aj u nás v Očovej. Bača mal takú ceckaňu a ona predávala lísky na salaš. Hej, a vždy, keď sa tak nahla, no tak ľudia si ju obzerali a kúpili aj viac žinčice, aj oštiepkov, aj všetkého. No ale sa okúkala a bača ju musel celú vymeniť. Húrka! To snad nemyslíš vážne. Nebudeme túto Balážikovú prirovnávať nejakej teda prstnatej predavačke lístkov, nie? No presne no. Tak, Karol, a jaké mala to tie cicky? No, to bolo to tajomstvo, že ona mala len ľajblík a nič pod tým, takže keď sa predhala, to sa hneď tak odhrnulo. Čo si stalo? Ja nemienim zabíjať čas počúvaním o nejakých ceckoch v Očovej. Húrka, teda toto si fakt prehnal. Pozri sa na Balážikovú. Isto si ide teraz plniť svoje povinnosti. Správne, Balážiková, veľmi pekne vám ďakujem. Húrka, že sa nehambíš. Húrka, a kam je až bolo vidieť? No, keď sa dobre predala, no, tak najskôr tá čiarka pekne a potom sa mi to tak odulo a bolo vidno až... Nechápem. No, Húrka!